Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Kto hral Whitney Houstonovo v filmu Bodyguard? Kevin Costner. Ferdo Mravec, Sekora. Kilt. Pilo Žitka. Druh mizu. Noémova archa. Genesis. Jeseň, herbst. Zlatý retriever. Asi by som dal Anglicko. Prvá encyklopédia Denis Diderot. Aký hrát je na obrázku? Janov, Hosning, Hohenstein. Dáme Hohenstein. Kumburg. Kumburg, 4 životy. Južná Morava, Vladimír Menšík, Ivančice. Za koho sa vydával mladý čert? Za Holára. Toto mohlo byť Mongolsko. Ktorá rieka neústi do Čierneho mora? Dunaj ide do Čierneho, Volga, asi Volga. Tradícia, zodpovednosť, prosperita. V Afrike nie je Panama, tá je v Amerike. Rože jednotka nie, dvojka nie. Štvorka nezostáva, 3, 5, 6. Počet prstov je malý. Rozumieme sa medzi trojkou a päťkou. To je malý chvost, 3. More. Severné. Kopec, Prauza a Pertil. Murári. Takže zostávajú takéto dve čiarky a pribudne 5, 6. 2, 4, 5, 2 čiarky, 2, 4, 5. S jedným memkom. To je jedne. A M-ko sa znižuje, takže s jedným memkom. To sú vždy dve a tu asi vždy jedno. No a také tu ani toto. F-ko. Merkúr, Venus, Zem, tretia. Senegal, Nigeria, Gambia, že by? Gambia, Severienko, Pakuoň, Kuprejva, Piti, Pratur, Bolec, Pakuoň. Pius 11. Giacomo Pacioli, Giuseppe. No.
je Ambrogio Damiano Cielirati. Tri životy. Motiv ideme potrediť auto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 motivov. Rotrando Zubeida, doktora. Najvyššie české zlatý lev asi, alebo bielý lev, bielý. Keď to dáme do kopy, budú dve modré. Dve modré. Taký trojuholník modrý. Takže tieto tri. A potom modrý trojuholník a pod tým žlté. To troška z boku. Že by štvorka. Faco. Faco. Vyzerá, že by aj mohlo byť hneď prvé. Toto je Kalifornia. Do konca a Hagia Sophia Istanbul. Toto je, je to Kolumbia, mohlo byť Kolumbia, Bogota. Tento zámok sa nachádza kde? Rakúsko, Veľká Británia. Veľká Británia. Španielsko. Nepoznám to. Dva životy. Čo bude na miesto otáznika? 22, 12, 17. Keď to dám dokopy 29, 40, 51. To nevyzerá by nič zaujímavé. 51. 28, 42, 42, 51. Tak čo by to mohlo byť? Čo, 51, toto je 28, 38, nie. Musím si zobrať papier, máme ešte dosť času. Tak, má význam tá farba, alebo nemá? 9 plus 14, 23, o 4 viacej, 29, o 7. Tak skúsim to spočítať. 12, 29, 49, 51 je ten vrohový žltý. Oproti 48, 51, už tie spodné sú 51, 61, 69. Tento je 28, 38, 42. A tu zatiaľ 25. Nápovedu nemám žiadnu. Čo by to malo byť? Opäť väčšie, opäť, no. Takže 5, 5, 10, 15. Bábočka, pavie oko je F-ko.
plocha určená na presadzbu. Živočích, čierna vdova. Nie. Sklípka narabavý. Posledný život. Kanárske ostrovy patria Španielsku. Mexiko, Aztecko. Toto je Alfred Hitchcock. Štverné je hviezda. Venuša Afrodita. 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ryby. Klaun očkatý. Priateľ Larcher Phoebe. Klot. Metalová kapela Metallica. Dobre, došiel som do konca.